Ale my začneme vo Wimbledone, pretože ten dnes spoznal svoju víťazku. Fanúšikovia vedia, že Nemka Anželik Kerberová bojovala o svoj druhý Grand Slamový titul, no a jej súperka Serena Williamsová o 22. z turnajov Veľkej štvorky. Ak by sa to svetovej jednotke podarilo, vyrovnala by rekord legendárnej Nemky Steffi Grafovej. Zostaňte s nami a spoznajte novú wimbledonskú šampiónku. Serena Williamsová je staronovou wimbledonskou šampiónkou. Pekný večer. Vo finále si poradila s Nemkou Anželik Kerberovou 7-5 a 6-3. Z posvetnej londýnskej trávy má Američanka 7. titul a celkovo 22. Grand Slamovým vyrovnala rekord Open Airy Nemky Steffi Grafovej. V pirenejskej etape Tour de France sa mohli ukázať najväčší favoriti celých pretekov. Z 8 etáp sa až 5 krát tešili z víťazstva Briti a aj tu dnešnú ovládol obhajca vlaňajšieho triumfu Chris Froome. Slovák Peter Sagan medzi najlepšími chýbal. Na rozšírený formát majstrovstiev Európy vo Francúzsku sa znieslo množstvo kritiky. Dôvodom bola kvantita tímov na úkor kvality. Na premiérový šampionát s 24 účastníkmi si však ani náhodou nesťažuje UEFA. Tá totiž zarobila poriadny balík. Nástupcom Roya Hodgsona na poste trénera anglickej futbalovej reprezentácie by sa mohol stať súčasný kouč USA Jürgen Klinsmann. Bývalý vynikajúci nemecký útočník údajne rokuje s predstaviteľmi anglickej futbalovej asociácie o podmienkach zmluvy. Pikantný duel pilotov Mercedesu pokračuje na klasickom okruhu Silverstone. V dnešnej kvalifikácii mal napriek miernym komplikáciám navrch domáci miláčik Lewis Hamilton. Slovenské skýtarky v zložení Danka Barteková, Andrea Stranovská a Veronika Sýkorová vybojovali na majstrovstvách Európy v talianskom Lonate v tímovej súťaži bronz. Majsterkami Európy sú Cyperčanky. Barteková postúpila do boja o medaily aj v individuálnom skýte, no skončila šiesta. Už o týždeň odštartuje najvyššia slovenská futbalová súťaž Fortuna Liga, no a v nej sa predstaví i nováčik prvý FC Tatran Prešov, ktorý v príprave na nový ročník vycestoval do susedného Česka. Dnes pre vás máme dvoch frajerov, najskôr krásna akcia z Major League Soccer a potom úžasný golfový úder. Nech sa páči. Dominika Cibulková po skvelých dvoch týždňoch na trávnatých dvorcoch zažíva výnimočné chvíle aj v súkromí. Slovenská tenistka povedala dnes svoje áno dlhoročnému priateľovi Michalovi Navarovi. Poďte sa pozrieť, akou nádhernou nevestou bola a ako si mladí manželia užili svoj deň D. Tak nádhera, veľa šťastia želáme. No a na záver ešte ťaháčik pre tipérov a všetkým športovým fanúšikom pripomínam skvelý dokument o Muhammadovi Alim, ktorý ponúkame na TV Dajto. Krásny večer a zajtra dovidenia.